Dobrý pán Kamenský. Kto volá? Daňo. Len som si všimol, Daňo Martin, že som si všimol, že vám pomazal videá ten Denny Kolár, že či môžeme k tomu dačo, alebo či čo sa tam stalo zase. Lebo čudne sa správa poslednú dobu. Už v pohode, však na Telegrame sú tam veci, akože... Ja to považujem za normálne. Ale čo pri ňom. No ako pri ňom, no, ale tak už... No dobrý deň. Tu je jeden telefonát, ktorý som urobil už pred časom, ale doteraz som nezverejnil. To je telefonát s pánom Kamenským. Kamenský, Juder, zapísaný v komore advokátov, je človek, ktorý sa špecializoval na analýzu ukrajinsko-ruských vzťahov, konfliktu a tak ďalej. Robil relácie v Slobodnom vysielači, potom prešiel k Dennymu Kolárovi. Rodným menom Danielovi Bombičovi, ten extrémista, kde nedávno Matúš Šutaj, ešte minister vnútra, s ním robil rozhovory. Šéf rezortu vnútra diskutoval takmer 2 hodiny v internetovej relácii. Do online diskusie sa viackrát zapojil aj trestne stíhaný Daniel Bombic. Ministra sa počas debaty pýtal aj, ako hodnotí koniec špeciálnej prokuratúry či nové zaradenie jej prokurátorov. Pán minister, pozdravujem vás, dobrý večer v prvom rade. Dobrý večer. Ja som s pánom Bombicom nediskutoval. Tam bolo asi 50 ľudí, ktorí na tej diskusii boli. Medzi nimi na nejakom streame bol pripojený aj on. Dal asi 2 otázky. Ja som ani netušil, aký formát to bude a nejakí ľudia tam budú. Tak potom je zlý minister vnútra, že nevie si preveriť informácie o prostredí, do ktorého sa ide verejne vyjadrovať. Čo bolo veľmi trápne, pretože Denny Kolár stále útočí na policajtov, na NAKU. Vy nakáčske, Lipšicové, hovná! Ja som tiež mnohokrát stíhaný, ale aj keď som mohol kritizovať policajtov NAKU, hej, ale nikdy nie takýmto primitívnym spôsobom, ako to robí táto osoba z Londýna, ktorá sa vyhýba úkonom trestného konania, čo som aj podrobil kritike v tom zmysle, že človek, ktorý sa vyhýba úkonom trestného konania, na to je na ňu zatýkač, hej, tam nemá čo minister vnútra sedieť, Matúš Šutaj, Eštok. Tak Denny Kolár, ktorý je budovateľ slobody slova, ktorý akože každý má právo na názor, že on pozýva všetky to svojich relácií, tak zablokoval a vymazal mnoho videí vtedy s pánom Kamenským. Tak prezvoň Mirovi, on nám niečo porozpráva, jemu to funguje, OK? You fucking with me? You better fuck off. That's it. Bam. Adios. Žiadna to... Nulová tolerancia voči debilom, provokátorom a lopatám. Nulová. Niekto má so mnou nejaký osobný problém, že som tu. Ak tu s tým idete onanovať, vydržíte jeden koment. To je všetko. Ak má niekto nejaké pridrbané, retardované, chytré komenty, vydržíte jeden koment. Nemáme na to čas, my sa venujeme téme. Denny Kolár, ktorý sústavne šíri bludy o svojom trestnom stíhaní, pretože nehovorí pravdu, doteraz nezverejnil detaily zo svojich trestných spisov, ktoré má k dispozícii, a klame a zavádza svojich fanúšikov. A to tak, že on prakticky kedykoľvek sa môže vrátiť na Slovensko, keď bude s ním súhlasiť. Sám minule priznal, že aj keby ho nevydal anglický súd na Slovensko, lebo má 3 zatýkače, tak nič si nevyrieši, lebo prekročí hranicu a znova bude zadržaný. Keď ma súd nevydá, tak som nevyhral nič. Keď bude rozhodnutie súdu, že ma nevydajú, tak sa nezmení nič. Dajú mi dole z nohy náramok, vrátia mi pas, bankové účty mi aj tak neotvoria. Do práce môžem ísť naspäť, cestovať nemôžem aj tak, pretože tie medzinárodné zatýkače sú medzinárodné. Takže platia všade. Čiže systematicky marí trestné konanie, maximálne čo dosiahne, že bude konanie voči jeho osobe v jeho neprítomnosti. No ale o čo je horšie, že on mnoho vecí hraje na svoju nepríčetnosť, že nebol v stave príčetnosti. To znamená, že je na liekoch alebo na obamných a psychotropných látkach, že je nepríčetný. Čiže tí, čo chodia k nemu do relácií, tak vlastne chodia ku bláznovi do relácií. Čo je veľmi ubohá obhajoba, pretože všetky slova, ktoré povie a po videách to aj všade píše, všetko, čo je v jeho reláciách povedané, je nepravdivé.
nemá sa na to nahľadať ako na pravdu. Čiže o tom je to smiešnejšie, že taký minister tam išiel, ale o tom nie je teraz reč. Teraz je reč o tom, že blokuje ľudí za svoje názory, tento pochábel, tento hochštapler z londýnskej pivnice, takzvaný. Banuje, ako to znamená blokuje, vymazáva. A takto vymazal aj svojho blízkeho priateľa, pána Kamenského. Nebudem sa vyjadrovať k hodnote vyjadrenia aj Kamenského, či sú pravdivé, nepravdivé, lebo tragédia dnešnej doby je, že ľudia sú nastavení na bludoch, na bludovej psychóze takzvanej, tak ako občianský tribunál bol niekedy, keď som robil video. Na také jakého článku tu chodíte? 32! A však ústava neexistuje. Však hovoríte, že ústava neexistuje. Však on neexistuje. Tak aký článok, keď ústava neexistuje? Však článok neexistuje. Ústava neexistuje. Pán Lavrinec, poďte, vylešime sa. Čo? Sloboda murárnu. Dobre, to zaplatá za pozíško. No nič, nám ostáva, ja popriať vám všetko najlepšie. Skoro vyliečenie. Ešte budeme riešiť tú psychózu. Bludová psi, no, bludová psi indukovaná. Máte podklady na to? Áno, mám. Kde? No však, na ďalší. Pán Lavrinec. Ja môžete hambiť. Pán Lavrinec, dohodnime sa. Poďte so mnou, poďte. Pôjdeme za psychológom. Ja môžete hambiť. Za odboríkom. A urobíme takto konziliárne. Znalec z oblasti psychológie, psychiatrie a práva. Traja znalci, jak sa to robí konziliárnym spôsobom, sadnete, vysvetlite svoj problém, ja zaplatím posudok a uvidím, čo to vznikne. Ne, teda to je diagnóza F21 či F24, takzvaná bludová psychóza. Taký predstaviteľ túto Denis Kulár, Daniel Bombič, je induktor, ten, čo indukuje, hej, a nabada. A tí, čo okolo neho sa obstupujú, hej, alebo sledujú tie veci, ktoré on hlása, že aj z neexistuje, že Zem je plochá, že vesmír neexistuje. Minule dokonca sa zamýšľal nad tým, ako je možné, že raketa letí vo vesmíre, keď tam nie je kyslík. Hej. Pritom zabudol, že každá raketa kozmická má tzv. Splínovač a kvapalný kyslík alebo iný druh paliva, ktorý umožňuje chorenie a pohon vo vesmíre. No počkaj, prečo je dým vo vakuu? Dúfam, že mi niekto lebo minule mi vieš, čo jeden retard zadrbal na X-ku, že tam je čiastočné vákuum, že oni to tak nevolajú, ale že tam je vákuum len, že tam je len 2-3% vzduchu, takže to vákuum je tam čiastočné, preto to tam počuť, hovorím, ty si úplne retardovaný. To mi hovoril, na X-ku som sa s niekým hádal. Dobre, ja sa chcem spýtať, bez cynizmu, ak je vo vesmíre ako takto, ak vieme etablovať obidva teraz, že toto je už teda mimo atmosféry, tak odkiaľ sú tie čierne splodiny? To sa chcem spýtať, lebo tie môžu vzniknúť splodiny vznikajú iba ako sekundárny produkt spaľovania, čo je chemická reakcia, na ktorú je potrebný kyslík, ktorý nie je vo vesmíre. Presne ako sa nikdy nedojde ku debatám, ako sú ľudia sústavne separovaní jedna skupina od druhej. Nikdy v živote nebudem ja môcť mať prednášku v Bratislave pre 1000 ľuďmi, kde príde niekto, nejaký trénovaný superkozmonaut, nejaký neviem kto z nás, nejaký najlepší astrológ, astronóm na svete na Slovensku príde a my s Majkým sa mu zložíme cez vás a zaplatíme mu 1000 € za hodinovú prednášku, nech príde a nech to súka z rukáva, nech nám povie presne, čo je čo, prečo, kde, kedy, na čo, za čo, prečo. Inak to nikdy v živote nepôjde a furt budú pochybnosti a ja ich budem mať vždy. Takže toto je smiešne, že takýto Tibor Gašpar, Matúš Utaj Eštok a ostatní chodia do relácií s takýmto psychicky neuspôsobivým a bludy šíriacim človekom. Ale dobre, nechodia. Čas hra je pre nás. Hoc, všetci trpíme, nič sa to nerieši. Vyzdvihujú človeka, ktorý len sedí, tára a zarába, hej, čo neraz priznal, že má rád peniaze. Poviem to takto. V prvom rade peniaze, samozrejme. Každý sa stará o peniaze. Ja peniaze milujem. Nikdy som nevral, že nie. Ja peniaze milujem tak, ako všetca. A vy ešte sa na tom podieľate. Kľudne ma kritizujte za toto video, ale ja som mal čas a možnosť zavolať panu Kamenskému v čase, keď sa pohádali, lebo dneska už Kamenský je kandidát strany Republika do eurovolieb. Všetci utekajú do eurovolieb. Hej. Či je to tá Judita Lašáková, išla do Smeru. Či je to tuto teraz spomenutý pán Kamenský, ktorého vidíte, kandiduje za Republiku. A ostatní strany si porobili beránek a všetci po stranách porozlizali sa. Všetci chcú sa skryť do Europarlamentu
brať, mať rozpočet 40 tisíc, koľko tam je dneska, 45 tisíc eur na každého europoslanca, hej, 15 tisíc plat s dietami, plus rozpočet na kanceláriu, ale oni tam poutekajú vďaka vašej pomoci, že ich tam zvolíte, ja nekandidujem nikde, že ich tam zvolíte. A tu už bude prázdno. Nikoho nebudú zaujímať vaše problémy. Každý si tu rieši iba vlastné veci. A to je tá tragédia. To je to zaujímavé, na čom sa vlastne svojou činnosťou podielate. Ja si robím svoje veci. Či to teraz je taká za 1, 2, 3 kuriér, či dneska ešte skritizujem Eštoka pre tú vec s bombičom, lebo mám tu závažné veci. Ale toto, čo tu sa deje. Tak dopočujte telefonát, aký bol vtedy pohľad pána Kamenského na to, že najväčší síliteľ slobody slova a necenzúry a všetkého mu povázal všetky videá, keď sa urazil na ňo. Aj bombič, ktorý takto robí, koná voči každému, kto sa mu postaví protiveň. Tak si to vypočujte a rozmýšľajte trochu. Aj keď, ako hovoril Machiavelli, len malá časť pochopí. Pekný deň. A ďakujem za podporu. Ešte máte stále do zajtra 2% zdaní možnosť poslať alebo 36. kto si dal predĺženie na GIN alebo priama finančná podpora. Všetko nám pomáha. Raz zatočíme so všetkými. Myslím s týmito pochablami, bludármi. Tu treba silnú reguláciu. Tak ako treba zmeniť politický systém, tak treba zmeniť systém. A to nie je ani o cenzúre, ale o tom, do akej miery, čo je povolené šíriť, lebo dneska sú obete väčšinou ľudia, ktorí nevedia rozlišovať veci, ktoré sú alebo ktoré nie sú publikovateľné. Je možné publikovať názory masového varaha a jeho názory a myšlienky transformovať do mysle aj ľudí, ktorí nad vraždami nerozmýšľali nikdy. Ale už sa raz dostanú do toho víru, začnú rozmýšľať a za chvíľku začnú zabíjať možno. To je otázka. My môžeme ako psychiatri chápať jeho myseľ to, ale či je vhodné šíriť blúdy a nezmysly, ktoré mal v hlave a pobadať ďalších na to, aby to robili. Že chápať je dobré, ale čo s tým ďalej? Pekný deň. Len som si všimol, Daňo Martin, že som si všimol, že vám pomazal videá ten Denny Kolár, že či môžeme k tomu dať čo, alebo či čo sa tam stalo zase, lebo čudne sa správa poslednú dobu. V pohode, však na Telegrame sú tam veci, akože ja to považujem za normálne. Ale čo pri ňom. No ako pri ňom, no, ale tak už asi, ale čo ste sa nepohodli, alebo aby som pochopil, lebo napríklad aj druhých tak odhodil zo dňa na deň, hej, že to, lebo však pekné relácie ste robili a to, že to, tie videá nie sú zachované, sú tam, nie sú tam, nie, však som povedal, asi 3 videá a všetko je zastavené. Bolo tam 13 videí a mali 1,3 milióna sledov videní dokopy. No, však práve. Vymazali. No. Ale toto neviem pochopiť, ako normálne, že prečo to urobil, ako, že čo si sa pohádali, napríklad Republika ho dala na kandidátku, tak na druhý deň boli všetci najhorší, hej, že či ste mu niečom nevyhoveli, alebo čo ho to tak napadlo, ako toho Kolára, lebo ako ja ho nemám, neviem, v láske, tak je len vždy, keď niečo také vidím, tak sa snažím pochopiť. Ja takto, pán Daňo, ja nikde nekandidujem, ani som nekandidoval. No. Čiže ja sa všeobecne o tú vnútornú politiku veľmi málo nevravím, že ju neviem o nej, ano. Ale ja sa k nej aj veľmi málo vyjadrujem. Ano. Čiže určite to nemá nič ani s vnútornou politikou, no, ani s kandidátorou, ani s ničím. Ale čo sa zobudil a povedal mi, že dneska videa ako Kamenskému, alebo či viete, ja sa tú pohnutku jeho, alebo čo sa tam stalo? Keby ste videli to posledné, on totiž vymazal nie len moje videá, on vymazal aj tie videá Alex, čiže Alex z TikToku. Videl som. Ona mala 3 videá, aj tie videá vymazal, čiže nie je to, že iba ja. Akože vedie, ja sa, všimnite si, ja mám dobrú náladu, ja sa nad tým bavím. Ako, no, mne akože sa nestalo nič, však ja vám takto poviem, ja som z toho nemal nič, ani korunu, ani som to nemonetizoval, nič, proste nič. Chápem, no. On zarobil, on na 1,3 milióna videní zarobil veľké peniaze, lebo to
to sú už čísla, no, rozumieme si, hej? No. 1,3 milióna bolo tých videní. Tam tie videá mali 122 tisíc, jedno, 114, 115 tisíc, 106 tisíc. Ja to tak, však no. Viac, ako keď on sám vysiela, proste, hej? To s vami vždy malo no. Nejaký zmysel, ako, hej? No. A väčšinou tie videá mali, za týždeň mali 90-100 tisíc, potom no. Už len rásti. Hej, ja to sledujem. No, akože takto, ja určite po telefóne vám nejdem nejaké veci bližšie vysvetľovať. Dobre. Ja do toho vidím, bavím sa na tom, ako... A keby som vám zavolal... Že rozmýšľam, že keď som vám zavolal, lebo večer idem, ja iba také dneska chcem rozobrať nejaké drobnosti, že keď som vám zavolal, nebudete na linke, že by ste povedali dačo k tomu. Nech ukážeme ľuďom, ako ja by som chcel ukázať, že vlastne vás odhodil, hej, že či chcete k tomu niečo povedať, alebo teraz nahrám a večer to pustím. Viete čo, takto ja mám teraz, akože by som povedal... Čak možno aj my niekedy o Ukrajine urobiť, ja tiež som ako takých vašich názorov by som povedal, hej. Len mi bolo ľúto, jak som videl vás tam, lebo on iba vždy využije ľudí, potom to odhodí, rozumiete, hej. A také to je celé čudné, že vždy, ak mu niekto sa postaví na protiveň, alebo trochu len nesúhlasíte, hneď je fuč, hej, ten človek, hej. Takže to je také, že ste robotu poskytli, urobili nejakú, aj rozumné názory ste tam, lebo máte prehľad tom, hej, ja taký prehľad nemám, jak vy, ale že toto, že ja som si to pozeral to s vami, sem tam vždy, no dneska kúkam vás. Tak to vám poviem. Je to ešte príliš čerstvé, lebo ja som včera sa nemal čas zaujímať, takto mne k tomu píše 100 ľudí, ale ja nemôžem, čo stovky a od Telegramu cez všetky možné aplikácie, nedá sa mi individuálne k tomu vyjadrovať, jasne. Lebo to nie je energeticky možné, no, to presne, si pochopiť, hej. No. Ale akože napríklad stream o Ukrajine alebo nejaké vojne alebo nejakých iných veciach kľudne môžeme spraviť, keď to je zaujímavé. No. A akože toto nech sa troška ešte utrasie. Dobre. Akože, dobre. Nie je to prvýkrát, takže mňa nič neprekvapuje. Ale ako v živote prvýkrát, že sa vám to nestalo, hej? Že žiť s ním iba. S ním? Nie je to prvýkrát. A v tomto prípade s ním ako prvýkrát? Že, nie, že, už ja som zažil všetko možné. Aha, v živote si zažili všetko možné. Dobre, aj tak to, áno, jasné, no dobre. Dobre, a počúvajte ma, a vy ste kde, v Banskej Bystrici, alebo kde ste vy? Kde sa väčšinou zdržiavať? Teraz som pri Bratislave. Aha, dobre, ne, lebo keď pôjdem autom, bo som na východe, keby som išiel niekedy autom cez týždeň naspäť, že či sa nezastavím. Lebo sa mi zdalo, že som vás videl, že nie ste z Bratislavy, nie? Či jak to je tam? Či priamo ste... Nie, som z Bratislavy. A vy ste kde? Myslím, že... Ja som ďaleko východ teraz, ale ja som väčšinou pri Bratislave, Bratislava, tam som, ale teraz som na východe, ale budem si týždeň naspäť. Aha. Tak som myslel, že ste niekde na strede Slovenska, alebo kde, že sa zastavím po ceste, ale keď ste v Bratislave, tak môžem potom v Bratislave, ak budem od útorok, streda, štvrtok, prípadne vybehnem a môžeme urobiť aj naživo, ako nie naživo, ale že natočíme taký rozhovor aj v Ukrajine, aj tak... Iba nejaký pár vied nemusíme robiť trojhodinovú reláciu, ale aspoň pár vecí povieme, že onem. Že to... Viete, vieme sa, takto ja mám hrozne nabitý program. Dobre. Idem ho potom aj na dovolenku, takže... Ale dá sa všetko spraviť, vedia. Ja sa bavím. No, dobre. Lebo on by sa strašne rozčilil, keby nás videl spolu. On by fúkol od losti, ako tento... Jak sa volá, ten Nikolár. No. Zase potrebné je, aby to malo nejakú sledovanú no, presne, u vás. No. Lebo viete, mne volá strašne veľa rôznych médií, no. Ale keď majú oni slabú sledovanosť, tak nič. To ani ja nechodím na také, tam, kde je 5000, to nemá zmysel. Ja mám v rozhlase bežne 22 000 videní. No. Rozhlas. No. Ale v ktorom rozhlase? A rozhlas má nízke videnia, hej? Rozhlas má nízke videnia, to je 10 kvietne, hej? Ale mám rozhlas, keď to dajú na YouTube, tak to má 20 tisíc videnia. Ale ktorý to je rozhlas? Ako Slobodný vysielač? Slobodný vysielač, jasné. Áno, ja mám také... ale aj Infovojnu mám takú, že mám aj, tam mám aj 30 tisíc videnia. Rozhlas, že nemáte... Jasné, chápem. Áno. Aj také tam mám čísla, takže akože ja sa ako bavím. No, takže... Všetko je v poriadku. Ste na Telegrame?
Som aj na Telegrame, však ho napíšem na Telegram dneska. Ja len teraz som v aute, ak zastavím, napíšem na Telegrame, aby ste vedeli, že s kým toto. Lebo okay. Ja som bol ďaleko pred ním, len 2 roky som mal zákaz nahrávať, viete, kvôli súdu, kvôli tým, že sme robili srandu si s politikou cez víkend. No a toto, takže ako ja som vždy mal vyššie čísla, jak on, len mňa odstavili na 2 roky. No. Tak sa pomaly rozvíjam, ale sledujem jeho, lebo on aj mňa skúšal volať k nemu a tak ďalej, čo ja som odmietal. No ale vidím, že on tak potom použije ľudí, hej, toto a vždy, ak sa mu niekto postaví na odpor, tak ide do agresívnej fázy takej, že všetko ruší, maže, no, také to je jak detinské správanie, by som povedal, hej, však ja nemusím súhlasiť s každým, alebo sa nepohodneme, ale zase také pomstichtivý nie som, že som každého hneď tak vyhodil. No, jasné. No, že to... Ako, nemá to nič spoločné s politikou ani s ničím, lebo ja nie som v politike, no. Čiže to je veľmi jednoduché, hej. No. Čiže politika za tým není, ja nikde nekandidujem, no. Takže, a všeobecne ja sa veľmi zriedkavo vyjadrujem v domácej politike, a takto, a sám od seba vôbec nie. Sa nevyjadrujem ako v vnútornej politike. No. Takže, ja som myslel, že to bolo ešte tak, že ste boli v nejakej inej relácii, bo napríklad ja som robil Zarabinov videa niekedy, nie? A išiel ku všelijakým takým podmehutom, chodil, hej, čo ja som tam 2 roky chodil postivo za ním, tak tiež mi to bolo také, že som bol taký pohoršený tým, že hoci kde ide inde, tak som bol trochu vnútorne ako pohoršený, ale zase videa som s ním nemazal, hej. Som povedal svoj názor mu ako medzi 4 očami, že ich dáva pozor na všelijaké takéto, kde mu to znižuje kredit, hej. A to, no, ale vidíte, tak ja som myslel, že či vy ste neboli niekde v inde v relácii, sa urazil, že ste išli inde mimo neho a vás pomazal, viete, zo zlosti. Ja takisto bežne mám aj na ZVTV, takisto 20 videí na TVOTV, mám videá z Infovojny, norme s obrazom, čiže nemôže to tak byť, že som u niekoho iného, lebo a na veľmi podobné problematiky, to znamená, že problematika není problém, lebo tým pádom by YouTube musel zmazať aj tie problematiky inde a nezmazali. No dobre, však nebudem vás teda... A niekde mám ešte zaujímavejšie vyjadrenia, no. Prípadne niekedy potom robíme také iba chvíľkové, bude nejaká otázka, že nemusíme rozoberať 1000 vecí, hej, že na čo bude, tak urobíme nejakú vyjadrenie nejaké jednej, čo sa nejaká udalosť udeje sem tam, lebo ja si vás všímam, že ako fakt máte dobre tieto prehľad o tom všetkom, že sa tým zaoberáte ako intenzívne, no. Hej. Že to, takže, dobre, tak nič, ja vám pozdravujem. No. Toto je vaše číslo a ak ste na Telegrame, tak môžete komunikovať. Ja vám tam napíšem ešte, hej, na Telegrame, ak budem po obede. Dobre. Dobre. Tak pekný deň, nedeľu. Dobre, ďakujem pekne, majte sa, ďakujem, doby. Naozaj si nemyslím, že by som mal natáčať videá pod vplyvom alkoholu.